Keď si štyria kolegovia zašli popoludní na pivo, netušili, že budú musieť čeliť útoku kovovou tyčou. Pri vedľajšom stole totiž sedel mladý muž, ktorého zjavne ich prítomnosť zdráždila. Zapadanými slovami, že sme ako cigáni, že máme pánu s krčmi. Chlapi tieto slová ignorovali, možno aj tomu, že vyprovokovalo ešte viac. S krčmi odišiel, no zhruba po 15 minútach sa vrátil. Údajne už bol ozbrojený. Prišiel s bomberou, mal tam nejakú kovú tyč, nožík a začal nás nadávať, že cigáni, končíte dneska, dostanete na držku. Kovovou tyčou napadol zozadu najprv jedného z mužov a potom aj ostatných. Útočník mal štyroch mužov udierať kovovou tyčou po hlave, ako aj po celom tele. 1,30 m mala, taká väčšia bola tá tyč. A on ako buchol kolegu po hlave, kolega spadol na zem a celý bol od krvi. Zrejme by podobne dopadli aj ostatní traja muži, ak by sa včas nezačali brániť. Polícia v Snine začala v tomto prípade trestné stíhanie pre prečin výtržníctva. Páchateľovi v prípade preukázania viny hrozí trest odňatia slobody na 6 mesiacov až 3 roky. My sme ako ani jedno slovo, ani pol slova sme im nepovedali, že nejak sme tú hádku my nejak urobili, alebo čo. Zo Sniny, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.